tri farby a tisíce možností. Tri farby majú drôtiky. A teraz, ktorý prestrihnem kabel? A ona je pyrotechnik. Áno. Amatér. Ako na olympiáde. Odvážnejšie, pokojne hovorte do mikrofónu. Nebojte sa toho. Povedzte nám, ako sa máte, čo robíte. Keď je to muž zo Slovenska a fešák, určite to bude herec. Je to herec. A v tomto prípade poviem aj... Takže tanečník, spisovateľ, režisér. Viac ho vnímame ako režiséra. Áno. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.